Jdu na to, kurva! Možná. Moment, asi musím niečo nastaviť. OK, už som tu na moment. Opičák. Moment. Pauzu hodí do píči. Opička. Jaký tanec mala? Ty pičo, normálne kazucký. Ja neviem. Old Mansiones. Ten kazacký kick, jaký tam opička dáva, ty kokos. No, však hovorím, že to je po piči. To aj není. No tak, aby sa nemohol chodiť týmto. Čože? To aj není. Vieš, čím sa tiež nebude chodiť? Tak, aby to nešlo pekne z dola. Tu piče, tam som... A ne, tam si... Jebej ti. Kakos! Schytal to! Kamo, to čo je za spam do piče? Teba to hneď vcucol, ty vole. Jaj! Ty pičo, si myslel, čo? To je skurvysyn, to mám. Ja to vyriešim. Ty čo, ten debil musí spam tam. Na 12 bodov to je, takže to bude trvať. No jasne. Kamo to čo bolo? Kamo teraz z tej full HD kvalite to vyzerá úplne po piči. Morning. Ty vole, toto je taký ojeb, to ťa nezabije. Nie! Teraz sme sa zabil. No, je to 50 na 50. Teraz. No prečo tá černá diera musí sprečítavať. To. Drasy. Momentík, už idem. Sorry, čo som robil. To bol taký rýchly placement. Jeho bombu máš, že ok. Neodspal tú coinu. Aj keď to asi inak nepôjde. Nič. Otvorím to celé. Kámo, ty čo tam ti lepidlo tam, ty kokos? Ježišmarja. Ty čo, ja som... Ako vážne? Vážne? Ja som sa bokol do tej vlaštovky, ty kokos, a tam ma zabilo toto. Jaj. Omylem, jo. Ja ti neverím. No teraz tam ale choď. tam je Wrecking Ball. Wrecking Ball! No. Vidíš, mňa to... Aha, mňa to pusí tiež, no to ja neviem. To asi predtým to nefungovalo. Bol internet, kokos. Aj tam je aj svetlo k tomu, aha. Ty vole, Kámo, ty proste... Ja to preskočím. Čekuj. Parkour tady! Ty Kámo! Ty kokos. Kokos! Ty si prosím, netrafil tam. Jaj! Yes! Tá nič, no. Yes! Trafilo ťa to, nice. Pečko mu divatne, no winners. No point on. O, počkaj, moment. Tam schody. A nemám kom sa hrať. A to ešte takto, tak. Moment. Ledík, ty kokos. Led tam dávaš. A sa to fakt točí? Ja mám peknú zelenú pandu, ty kokos. Co to kurva, počujem dážď? To čo je s tým cieľom piť? Ty vole, Žije! Nice. OK. Na smíťach. Ty vole. Dobre. Jaj! OK, mám. Jaj! A ne!
Do pič! Kurva. Jo, tá vrtula A to vrtí. Vrtulika. No winner, no points. Ja, toto by bolo docela dobre hrať vo viacerých ľuďoch. Jo. Sa nebudeš skakať. Prosím. Tak moment. Alebo môžeš, ale ťa to zabijem sa. Pilu tam dáš, dobre. Nedám. Počkej, dáme tu ešte jeden. Ako toto tu? Tu nechto. Tamto. Môžeš to niečo pripevniť, nech sa to posúva, vieš. A že vraj tam nebudem skakať. Jasne. Ja som tam bol oprasknutý tým drevom, ten building. No a teraz jak ty pôjdeš, no, ukáž sa. No, jak furt, ne? Okej. Jak furt, hej. To na teba čaká taká pekná píla, vieš. A Wrecking Ball tu. Aj tam je strop ešte, vieš. No má to jak od Goga, že nie Wrecking Ball ťa čaká, ale Miley Cyrus to piči. No však hej. Čo si hovorím? Jaj! To je nič no. Ale keby si skočil, to ja som tam nachystal pekne ostatné veci. Tá obrazovka nejde až tam hore, čo škoda. Ja si to berem. Toto je zbytečné podľa mňa. Ja neviem čo odvúknuť. Dobre. Absolutne už dám tam ostne. Kokos. Mrtko. Tak ja mám také ostne more. Pičo! Kusok. Kamo, ale ani ty to nedáš. Hej. Ty musíš obkočiť. Ty musíš to obkočiť a trafiť to tam. Nemusím. Kúkaj. Kamo, šťastko, ty kokos. Keď sme hrali vo viacerý, tak by si mal ešte solo k tomu. No, však... Taký možnosť. Ohričtenkaj. 俺なら破れていたかもしれんな。Ohričtenkaj. Čo tam nazve? Ohričtenkaj. Sukunovský, no. A poď ešte jeden. Bude tu ojínek. Teda na oliheň, vieš. More Squid Game má, to má. Squid Game je? Ježišmaj. Ok. Dobre. To pičus. A to som tam dal aj vlastne, aha. Ja som myslel, že na to potrebujem aj more. Kamo, jebe ti tá pila tam. Aj tak vyhral. No nice. Postmortem. Postmortem. To bude ľahké, to je čo musí to dám obaja. Ja tam dám niečo iné, ja viem čo tam dám. Ne. To by si mohol dať, že a otoč, nech sa to točí. Jo, no. Teraz to ani posledne nepôjde. Táto to nevyšlo, no moc. Kokos. Dobre, vyhral som. Som tam, kapal som. Mňa to zabilo, ale ja som bol celý. Vidím. Ja to si to zabilo, ale bol som. Ja nechcem byť. Ja si zapnem zvuky k tomu. Ty nemáš zvuky?
Hej, ja som si teraz... Kámo, te trne tam, ty kokos. Dobre. Kokos! To nie je také šťastie. Kokos. Nice. No nič. Hodinočky. To si dáme napríklad, ja neviem. A čas to. Ja viem presne kam to dám. Do pixelu, to nič. A je o to už zase. Ja viem. Ono sa to netočí. Nie, ono sa to točí len tak. Len takedy, no. Kaj ty pre tie coiny tu furt, ono ide. Ne. Ale teda by si s ním spokol. Ne, okej. Kámo, ty máš viac šťastia k rozumu, to učí. No, doslova. A ty tu musíš len správne načasovať, aby si tam skočil. Jo. Kámo, teba tu zachránil zastavený čas. By som zareagoval more rýchlo. Bude teba, Miedin teba zachránil zastavený čas. Reakčná doba milínu. Dobre. Okej. Dobre. Teraz sa juknem na tú kocku, hej. Dobre. Dobre. Dobrá brána, ale. Dobre. Teraz. Yes. Kámo, ty som mal to veľmi dobré časované. Ešte 2 coiny k tomu do piči. Dve, no. Oulek. Asi neznám. To není dobré, to není dobré. Kámo, to sa prelepíško. Ježišmaria, nie! To sa stane, Šimon. To tam, špeciálne pre teba sa to tam nachystal. Prosím. Nie, okej. To píks. Na tom jednom skoku obaja sme skapali. Dobre. A ja som ešte bol penetrovaný s tými vnútornostami, ty kokos. To stáva. Tak? Ten Jo. čurák. Si ideš hore preto? Kámo. Čipoa! Kokos. Ježišmaria! Jak ma to do neho do piče? Jak to mám teraz načasovať? To sa dá ľahko. To sú... Teba to zasiahlo. Dobre. A stoj na tom, ne? Hej. Tam to môže stať. Na tej veci môže stať, hej. To môže sa, aby ťa to nemohol zabiť. Tam máš ešte bránu na otváranie, takže tu musíš, dobre. Dobre. Ešte niečo to zapilo. Scháďal si mal coin. Sem ku spawnu. To som videl. Ty krese. Vieš čo? Ty kokos. Ty kokos teraz to bude akože solidné. Ty ma ja zabil. Piči. Áno, tie si uvidím. Ja mám tam ešte tie coiny tam. Au. Headshot, more. Povido. Kámo, tie puky tam. Berem to Kokos. Kámo, tie puky budú... Kámo, čo? Nič. Tie puky budú nebezpečné. To bude nebezpečné. Plavidlo. Výborné. Aspoň nejaká šanca. Dobre, aj také aj tak, Aj tak ale ten vieš, že spodný. stati. Aj tak ten spodný tam prejde. Do piči. Mňa to nenapadlo.
Kámo, teda musí to dobre načasovať. A môžeš to furt aktivovať. Ako výťah. No toto lepidlo som to zachytil. Keby som to ináč skočil na tie padacie dverka a možno by si to vedel preskočiť ešte. Jo, asi áno. Asi. Turns left of one. Ne. Je to to. Tam už je toho dosť aj tak. Á, trošku vedľa si to dal. Developeri, ty kokos tak hovali. No. Teraz sa to bude penetrovať až do konca života. No, do konca stability tvojho tela. Jaj! Okej. Jak ťa to vykúpa? No, čo urobí ja? Ty asi viem. Prežiť. Ty, aký by tam bola bariéra aspoň. Tak sa to dá. Ty vole. No teraz, kam to skočíš? Asi si počkal na vlaštovku. To sa nechytíš vlaštovky. No. Ne, to sa nedočím. No, ale vidíš. Aj. No tam si dal ostatný drát, hej. Na rade to idete ješ? Ježišmoje, ty pičo. Teraz by som to mohol. No, nice. Dobre. No, teraz tam už nič A teraz? Hej, tentokrát prejdeš pôjde, ty kokos. Ty vole. Coin, goal. Hej, tie dva kody z Last tej one. onej branky. Vortex. Čo tam skúšaš? Čo tam skúšaš? Kokos. No, doplač. Hej, jaký propichnutý, ty kokos, všetky moje čreva sú vonku. Ja ich nevidím, no. Je tam niekde nudity. Ultimate Monkey D. Ultimátna opice. Jo. No tak farma by mohol Co? do piče. Tam ale ja to myš vidím ináč. Rúžové. Budem rúžový. Rúženka, ahoj moja. Rúžová panda. Jaj. Nič. Party mood, jak hovado. Ty to skláže. My sa stratila. My to máme obaja. Počkej. Na celú pyramídu. Ja neviem. Ne, to keby to nefunguje takto, jak si Akým myslíš. smerom to dáš? No ale to si minul. Ja ti to vylepším. Čo boha, ono to nefunguje. Kámo, tá keď ti bola pripravená dať knockout do piči. Ne, to si potom. Do pixelu som to minul. Jo, tak...
Jak som obaja srali na tú coinu. Speedrun. Tak, teraz uvidíš. Tak zase to máme obaja. Jo. Ej, do píči. Moje nyní. Ale tam to nejde dát, no a tu vrchnu asi musíme dať preč. Ty, ja neviem, čo som. Takto. Ty kokos. Kamo. Yes! Yes. A nič no. Yes. Tak nič no. Ja som to čakal som práve na to. Kamo, jak to už tam obraníš normálne? Jasne, to palí, něco palí. Čurák! Kajdu tam odpalím. Ale ty bez tak si ten dynamit dal predtým mimo mapu, lebo si to videl u nejakého youtubera, že to tak robí pre srandu. Nice. Ja, ty si tam urobil takú peknú plošinku z dola, ty kokos. Ja sa počítam zvuk. Už je niečo vezmi. Ja som dostal headshot. Ja som dostal headshot. Cirkulárna ma dala aj. Ja som dostal headshot veľkú show. Ja videl som. Kamo, chýba mi, či tam len jeden čip letí, musel letieť dva už teraz. Zase to máme oboje. Hej, počkej, že kto skok. Daj to na tú! Daj to na tú onu. Na tú hokejku. Zozadu. Ne, nechcem, tuto nechcem. Na tú, no čo je na swinge. A to ide hore aj na dnu. Okay. Čipu, no? Čo? Ja som penetrovaný, pomoc. A furt sa tam penetruje. Čo mám robiť ja teraz? Píčo tu. Kamo, tá slnečnica čaká na to, keď ti dá jeden knockout, vole. Nedá, ja som s ňou známy. Ty máš nejak rád obľúbené toto miesto, ne? Vôbec to nesúvisí s Ankou. Kamo, do piny. Do kvetinky, jo. Myslel si si, že to No bude to dá. A teraz si môžeš pre to isto pičiť. Že? Ježiš! Okej, zasa ja som bol penetrovaný. Už ma ani nedostaneš, tam musíš cez vrch. Tak už ne. Cez vrch, no. To je jak to tá. Jak to tá hra Black Hole, hej. Tam sú tiež oni takí maličkí. Ako ten herný dizajn. Cože ty čupko. Bez viekovenia a serve na to. Kamo. To tak. Pixel. Teba zachránil ten vetrák. Čo píče? Teba zachránil ten vetrák na poslednú milimetr.
Jak tam spadol? Cože? No teba sa rozbil 2 šípy. Aj tretí sa ťa rozbil. Kam aj ti potom ukážem to video. To piče. A ide k tebe. Leží na tvojej mŕtvole, ty kokos. To bol účel. Učil sa ti prostriedky. Tu pre oboch. Ne, nebram tomu. Ne tam schody do nebes. Prosím. Asi ty si dostal petraciu a ja dostal Teba stopla hokejka, hej. Čože? Kámo, ja mám nápas. Táto kuštuje na piču, ale ja som minul bombu, prečo nie? Použij druhú. Dostal som napad. Aby sa už naprosto dalo dostať k tej bombe. K tej kojine. Ja, jasne. Už to naprosto k tej kojine sa nedá dostať. Ježiš! Okej, mám to. Tu ten kanón fakt jazdí. Kamo, ja idem do toho kanónu. Ty kokos! Moje zuby do pič! Jo no. Pomoc! Ja som penetrovaný a to nechcem. Čo stáva? Kamo, ešte posúvaj si tú kvetinku, ty kokos. Jak to tam dám? Do pixelu, presne tam, kde si to povedal. Tá bažina. Ne, to si nevidel. Však aj nevidel si bažine. Nevidel si to. Nemáš dôkaz. Mám. Ty kokos, no, tak to zase tu nejak dám špeciálne. Ten box akože čo? Prlep to kukuši, ne? Kamo, počkaj. To bude prdeli ešte len. No, teraz to jazdí, ty kokos. Ale mám jetpack! Jaaaa! Kamo, Ja som jak sa navodol presne na ten. A už nemáš S tým jetpackom sa navodol. navodol. Asi legal kokot, vole. A nevadí, je tam ešte jeden. Cíp. Dekon zničil ten druhý, no ničo. Keď nemôžem mať ja to, nemôžeš mať ani ty. To je čurák. Jedu. Jedu. Do piči. No, to vystrelilo do toho. A na drot kokot. No, ja som dead, no. Jsem mrtvej, jak no, to je jedno. Pekne na drot, víš. Na ten vetrak, ale horizontálne. A jak sa chceš tej kone dostať, ty čuráku? Tu ma máš, buzerante. Nie! Ja som to nestihol. To sa zasekol na to, že to Headshot! Ja som znova dostal headshot! Ja som to dostal headshot do piči. To stáva. Posledné kolo. To je jasné. Takže coin. Jak aj on tu najde, ne? Víš no. Tak nič no. Čo?
Aha, dobre, ja už som si myslel, že si skapal pod kamera, že vám za mnou. To piče, kurva! Co to dielo použiť? Výborné. Penetrácia bola. Teraz boli penetrované všetky tvoje pory. Aj tak. To sa no výborne cítil, že vás napieklo. Jo. Bez zvláštnych bodov som vyhral, aha. A že bez kliny na comebacku. Ej, z 2 gólov ty kokos si vyhral. Nejaký dáreček tu není, nejaký... Niečo, čo by si mohli vyhrať. No pičo, ja už... Jak si mením? Tu je aj chat, No, tečkom. v Minecrafte. Jo takhle, ja si... Aha. Prečo nevidím aj teba, ty vole? Mi to furt je len za mnou. Kamera. To si musím nastaviť na strane. A však mi to išlo predtým. Zase pyramída. Jo, dáreček. Bude dáreček. To teda bude. Ja chcem ten dáreček otvoriť si. Jo, nice, no mapa. Too easy. Ale máme novú mapu, to je nice. To je surprise nedá asi, čo? Výborne! Kokos, jak to ide do podzemia? Nevadí. Ja som minul trošku o niečo. Nevadí. Čakaj. Jo, nevadí. Ty gej, nevadí. Počkaj moment, ja to chcem otočiť. Jo. Tak, je to jasné. Ty kokos, keď tá diera fakt pôjde s tým. Ale ja stopro pôjde. No jasne. Pičo! Yes. Ja som si to dostal čucnúť do diery, ale teba zabilo to. No, pod mapou je ten stroj. Hej, ísť coinov. Všetky tie coiny tam na tom sú. Ježišmaj. I see what you think, motherfucker. I'm Yes! Cože ty paso, ty gej jeden. Začni Hej to... Trepko. Come on. Hey, like a breaky ball. Ty vole, to bolo tesné. Jak to, že si neskapal? Ja si dostal čo? Ja som preskočil ten eký. No, skoro to bolo. Ja prosím, tá pes sa vynorí znútra. Kokos. Nemám vôbec. Žiadne dielové gule. A ďalší coin tu pridajme, nie? Double puky bol. Boha, čo si tam rozpravil? Ešte to suko. Ty dal sak. Ale aj mne to dá sak. Aj teba to suky za chvíľu. Tak to moment. No poď preparkouruj to.
Kde je ten druhý puk? Á, tu je. Je napravo. Ne! Nie, no. Ja som na to mal dopadnúť zľava. No, mal. No, ale to nedopadlo. Community kokos. Ja som omylom to skočil už úplne hore. A kde to vyšlo? Čemu teraz nemôžem? Teraz ani do tohto nemôžem. Ježišmaja! Musím na vlak. No a teraz sa vrát naspäť, ty kokos. Ty len skapaj môžeš, čo sem. Neskočíš. Nie! Ešte ťa to štucne. More. Ešte ťa to... Bude A ten hydrant je stajivo. úplne na nič. Hydrant bráni. To teraz už hej. Čo to je? Párací dvierka, hej. Cože? Do piči. Kady to bez tak... Jak som dobre načasoval, ja by som to mohol mať tie coiny. No, však ako je. Pravda, že príde taký čurák ako ja. Kámo, stačil jeden výbuch a už sme tam najbali toľko vecí. Tam si prísť prvú. Nehovor mi. Si myslel čo, že tam skočím, ale na ten met. No musíš prosím niekde skočiť už. Jaj! To je nič, no. To by chcel Aj tam môže skočiť. To by chcel jumpnúť. Nechcelo jumpnúť, hej. Výhorky. Bo ja máme coin. No to dobré nás pomôže. Ja viem presne ako na to čekať. A ty máš coiny, fuck. Teda nie ty, more. Do piči! Som to načasoval. A teraz všetky coiny tam sú. Kámo, Tak ako. Je to zhora. Do piči. Zomrite 10-krát s mincom. To sa tiež stalo, že? hej, to ja som dosť prekojil ten achievement, že zomrite 10 krát z minútou. Hej, som tu pekne chystaný pasvičku.
Áno, Teraz sa obrcov, nedostaneš ty ani. kokos. Nevadí. Fuck! Ja som úplne zabudol, že tam je tamto. Ja to kašľam. Tu pič! Ty vole, čo si myslím. Hrajem to safe. Ja sa trošku bojím, ne? Ale len trošku. Nice. Konečne. Po zlej dobe. Aspoň niekto. Takže 3 kola. 2. Ďalšia. Kámo, ja mám nápad. No, tak nič nie. Ty si vedel zopiť teraz koní. To píče. Tak nič nie. Tam je ten spomený čas, čo by sa dalo vybrať. No, ale tak už ma tam sa. Ja viem ako ju obísť, ale až teraz. Tam, hej, presne. Dobre, pičo. No fuj, to sa mi nepáči. Čo? Máme 0 ODV, 1. anglinu, 2. matiku, 3. programovanie a 4. ODV. No a? Není 1. ODV, to sa mi nepáči, 1. anglina. To piči. Okej, no. Ja furt zabudnem, že tam je tamto. Čo si hovorím, no? Ja už asi viem ako to spraviť. Aj to ťa môže zabiť. Prosím. Áno, aj keď vystrelí kanon do steny, sieťa. jasne. Keď vystrelí do sieťa, to môže zabiť. Už mám nervy z toho. Tak trošku znižiť stres tu na. Ten čurák mi čo čas. Ja som to prešprintoval. Všimol som si. Ja môžeš technicky tú rukavicu skočiť, čo tam je ďalej. Ja viem, To ti nezabije. ale je na ne med a počkaj, to sa nemá. Kamo. Ani mo. Koň. Ja som vyžral všetky kojny. Kokos. Ja som našiel odpis. Kokos, tie kojny. Boha, no tak toto bol najlepší play môjho života. Ešte, že som to natočil. A máme novú mapu. A je tam boxy. Poďme na ňu. To vydám na YouTube. Jo, to mapu mám rád. Pozna, to mám rád. To vydám na môj channel a potom tam napíšem aj tvoj channel. Alebo ak môžeš, tak mi by si to mohol poslať, že nejaké časť, aby som si to dal na TikTok. Hej, že bez dofej. Hej, by som si to dal na TikTok. Box mi nechaj mne, dobre? A máme? Á, odamknuté oblečenie. Nice. Pre ovcu. Nice. Na ovcu Máme máš tu oblečenie, holuba. takže... Tam do toho ráskavo nechod dovnútra, Ja viem.
Ty boha. Kde som? Takže máš aspoň oblečenie na ovcu, to je dobré. Nice. Máš prvé oblečenie. Počkaj, idem vyhnať holuba. Pakuno píče! Čakaj, koľko sa vrátim? No poď, ber veci. No, neber veci, dobre? No ja si beriem po kombu do kuchyne a si idem robiť jedlo. No ber veci, bo zase dostaneš kick za AFK. Už tady sú. Som vyháňal holuba, sorry. To čo je s tým gólom? No nič no. Cipoa. Welp. Ja som ešte v kuchyni, ja si teraz robím jednu potič. Cože? Kamo, normálne ja teraz sedím pri stole v kuchyni, medzi tým srobím jedlo a medzi tým hraním. Proč ne? Tože ty čupko. Teraz mám čas si urobiť jedlo. Nepoznám ten pocit, no. Jaj! Ako to mám akože výjsť? To sa nedá. A ne, počkaj, to sa dá. Ale z druhej strany, ty. Ale tam sa nedostanem. Presne tak. Čupko, budeš sa mi vysmívať. Hej. Mystery box. Ježišmaja! Jaký pán to dostal? Nie! Tak piči. Ak dohrajeme túto mapu. Dobre. Musím sa skľudniť, vieš. Hej, od nervov. Presne tak. Chytáš po piču. Kamu, jak ty vole? Áno, poriadne to. To sa inak otočiť nedá. Dobre, mám plno. Ne, do piči. Čiže nejak sa tam musíme vedieť dostať. Teda no, ty asi ne. Čupoa! Ty boha. Ježiši! Ja som sa... Dobre, do pi... Ten zvuk tých zvierat do pi... Ty boha, co je to mesto?
OK. Aha, tak asi ne. Nie, to sú proste, no nie, to nie sú zvuky zviera, to sú tieto One Piece smiechy. Jasné. Ty vole. Vieš to povedať Thriller Barku, byť hovorím. Ja viem presne, jak to spraviť. Keby som nespadol. Už viem presne, že čo si mám spraviť. Ale tvoj dých sa nepočíta. No to nemyslím teraz. Tak teraz aj. Ty nesti dali Tá, môžem aj teraz, keď chceš, že mi to problém nerobí. Čože, on to dá preč? Kurva, ja som to zle položil. Ja som to preskočil proste. Všimol som si, no. Ty boha! Skoro to bola! Aspoň, že tam zostala tá raketka. Ja mám nápad. To z tohto sa pojebeš. Ty boha, ten nářek, ty kokos. Ty zvrata sa ja pičujú od nervov. Ešte ani nikto nevyhral, ty kokos. No, ale dopadne to tak, že si ani nikto nevyhral. Kamo, to si... No, akurát. Ten čurák. Ty si skapal? Ne, tu si. No. Ďakujem. To tam. A ty si im vyžil tie coiny. Ale ja som tam postmortem. Mám body, som tam postmortem, vole. Dávam coin do piči. A prečo neviem, že som došiel aj? Lebo som to došiel aj ja. To trvalo dlho. A sa idem nájsť, vole. Som hladný. Idem pre žraničku. No hej. Ňom. Nom. Presne konečne sa najem. Nom. Ktorý deň človek dohaduje a teraz sa naje. Nom. Čo počujem ten zvuk zase? Kurňa. To dostal konokal dole. Nevadí, vyhral som. Zatím. Tak toto je, ja neviem
to je jasné. Ty vole, mal som zobrať Wrecking Ball. Či majú Cyrus, aj to som takto musel hovoriť. Ja moment, teraz mám chuť pozrieť Goga. Ja sa ho pozriem. Všetky jeho veci. A teším sa. Ježišmaria! Ježišmaria! Teším sa na to, jak tam dojde ľudská. Nice. Ty vole, keby ma to ešte sundalo hore. Možno 3 kola. Ježišimaria, ten Wrecking Ball to tak bude. Ešte len. Čo tam četuješ? Nie je to... Sorry, bam, bam. Což? Ja som bol... Headshot! Tá skaďalina, kam nám by ťa trafila kúšek, ktorá letí zhora. Ktorá je šíba ti zhora teda. Ježiši! Jak si sa tam prebugoval, čuráku? Také cheaty tu na. Do piče! Kurva! Nice, no. No winners. No pointo. Jak tam je, možno to počujem. Ne. To je dement, ty vole. Tam to dávaš. Rozpočný. Co mám dělat teď? Ono prší nebo či čo? Asi prší. A hej. Anyway. Ne, asi... Poď si pozrieť kozmetiku. Jo, idem.